Čaute ľudia, toto bude moje 5. video a toto video sa bude volať Ako si urobiť intro. Takže pôjdete na obchod Play. Počkajte. Napíšte si tam intro editor a dáte si toto L-ko. To si nainštalujete, otvoríte si to a tam si napíšte, čo chcete. Ja si dám na Tiltanu. Keď to máte, dajte toto. Dajte si túto všelijakú farbu, mne sa páči osobne táto. A tu si vyberiete typ toho intra. Môže byť takéto. Proste vyberiete si aké chcete, to ktoré sa vám páči. A ja si môžem dať toto. Potom, keď už to máte, dáte si toto, ak to chcete niekde dať, alebo toto, save as video. Počkáte si, kým sa vám načíta to X-ko dole. Dobre, dáte view, ak to chcete vidieť. Ja pôjdem do galérie. A mal by som mať to tu. A to nie je ešte všetko. Ak chcete pridať nejakú hudbu alebo niečo také, tak si stiahnite tento Power Director. Napíšete si do vyhľadávača Power Director, zapnete si to. Počkajte. Dáte new projekt. Nemusíte tam dávať žiadne meno. Dávate toto. Pridáte to tam. Pôjdete späť. A dáte si hociakú hudbu, akú chcete. Ja tam dám Invisible. A teraz, ak chcete, aby ste nemali takto hudbu dlhú, tak iba stlačíte na to fialové, čo tam bude. Pôjdete tam, kde sa to končí, tá pesnička, a budete takto súvať dozadu. Počkajte, kým to urobím. Môže to byť aj o trošku ďalej. A potom si ho môžete hociako upraviť. No. Ja to dám radšej takto. Dobre, tak ak sa vám video páčilo, dajte. Počkajte, ukážem vám, čo musíte dať. Tak, ak sa vám video páčilo,
zanechajte like. Tak majte sa dobre a dúfam, že sa vám video páčilo. Tak čaute.